Zuzka Drahomíra, pozdravím vás. Vítajte. Dobrý večer. Vy prichádzate, no čo poviem, akože z pomerne veľkej diaľky, do istej miery, hej. Áno. Odkiaľ? Hnilec. To je na Spiši. Hnilec je na Spiši. Vy ste vysnívali veľmi výraznú pomoc v rámci príbytku pre ľudí, ktorí ale nie sú vaša rodina. Áno. Kto to je? Tak je to náš rodinný priateľ. Žil pri nás. Najprv s ním chodila moja dcera, ale ona odišla do Anglicka za prácou a oni sa tak rozišli, ale ja som si ho prijala tak za svojho syna. Ja len poviem, je reč o Jankovi. Jano má koľko rokov? Janko má 24 rokov. 24 rokov, mladý chalan. Mamka im odišla, keď to dievčatko malo asi 2 roky. Odišla, rozumej, vykašľala sa na ne. Tak to asi. Ostal vychovávať sám otec. Áno, ale ten pred 2 mesiacmi umrel ako 44-ročný. To znamená, že tam zostali vlastne, Janko už bol preč, jediný dospelý, podotýkam, zostali tam 3 deti. Lukáš. Koľkoročný Lukáš? 17. 17, no tak to je jediný, ktorý je, tak by som povedal, že možno na prahu dospelosti. A potom ďalšie 2 deti. Tamárka. Koľko má rokov? Ona má 10. A ešte Dominik. Dominik, 12 áno. 12 ročný, hej. Aké rozhodnutie učinil Janko? Lebo on učinil veľké rozhodnutie. Janko behom sekundy si uvedomil, že musí sa stať teraz otcom on. A za to si získal moje srdce, pretože takýto chlapec skvelý si vzal 3 deti a verím tomu, že sa o nich postará. Drahomíra, začala ste o ňom hovoriť ako o niekom, koho si vážite. Veľmi si ho vážim. A ja som mu vysnívala sen, aby mohol tým detičkom poskytnúť ozaj pravé teplo domova. Treba povedať, že oni sa ocitli v úplnej chudobe. Áno. Tam ešte nie sú dokončené veci, aby on zákonne mal pod vlastne sebou tie deti. Oni nedostávajú sirotské, oni nedostávajú nič. Bývajú na Spiši, kde ten chalan nemá robotu. Ich oficiálny príjem, priatelia, je 0 eur. Áno. 0. A ich príbytok bol v katastrofálnom stave. V katastrofálnom stave. Vedia, že ste to vysnívali? Nevedia. Deti určite nevedia, že to som ja bola. Dobre, viete čo? Tak môžete ísť teraz dozadu. Ja si vás zavolám v správny okamih. Dobre? Áno. Ďakujem veľmi pekne. To bola pani Drahomíra. Našiel som tú domácnosť a tú rodinnú zostavu veľmi smutnú. Ale trúfam si povedať jednu vec. Pozrite si teraz príbeh, ktorý je v istom zmysle veľmi taký krehký, a taký možno introvertný, ale to je príbeh hrdinu Jana. Pretože na čo sa ten chalan dal, to je veľké. A ja som o generáciu starší, napriek tomu si vážim, rovnako ako Drahomíra, rozhodnutie toho chalana. Prosím. Som na Spiši, malebná príroda, krásny kraj, nedaleko Krompachov, dedinka, ktorá sa volá Kalava. A idem za 4 súrodencami, z toho 3 nedospelé deti, ktoré zostali bez otca. Ten zomrel pred mesiacom a mama sa na ne už pred x rokmi vykašľala. Starostlivosť ostala na najstaršom 23-ročnom Jankovi. A ideme do chudoby. A preto sme si povedali, že práve takejto smutnej rodinnej zostave treba pomôcť. Dobrý deň, zdravím. Zháňam jednu takú rodinku, neviem, možno, že by si mi vedel poradiť. Zháňam Janošovcov. Ty si Lukáš? Pozdravujem ťa, Lukáš, veľa rozboru. Uprímnu sú strasť. Že to je mesiac od smrti otca? Je vôbec dobré, aby som šiel dnu, alebo... Zdravím. Čaute, ahoj. Čaute, decka. Ty si Janko, že? Jano, pozdravujem ťa, ahoj. Čau. Sej vás. Ahoj, čau. Ako sa ty voláš? Tamárka Janošová. Ty si Tamárka? Tamárka, koľko ty máš rokov, prosím ťa? 10. 10 rokov, ježišmária. A ty budeš určite... Dominik? Dobre to viem. Dominik, ahoj, čau. Sej vás. Počúvajte, jak fungujete? Môžem vás na chvíľu vás navštíviť? Poď.
Tu vidím, že se jde na poschodě. A tu dole čo máte vlastně? Tu mám kuchyňu, koupelnu. Ty teraz normálně zabezpečuješ prostě kuchyňu pro děcka, no, hej? V životě jsem děti nemohl, nevěděl jsem varit nič. A teraz ničeho nič. Z takého života, mladý chlapec. A naraz ničeho nic. Dělně na den, 3 děti. Koliko máš rokov? 23. 23 rokov. Ty si sa vo svojich 23 rokoch stal v podstate, no naozaj, že otcom, mamou, trom, deťom, 17, 12, 10. Jak to zvládaš, chlape? Som tu pre nich proste. Toto je, deťurky, vaša izba? A tu kto spinka teda? Ty a s kým ešte? S bratom. S ktorým? Aha, takže vy dvaja tu spíte. Jak si na tom finančne? Biedne, dosť biedne. 60 eur. A to mi ešte neschválili, že ti dostanem svoje. Mesačne? Pre 4. Blíži sa zima. Ja neviem. Zostali ste bez koruny, oblečenie na zimu a takéto veci. Máte pokúpené? Ako to budete riešiť, keď nemáte peniaze žiadne? Sú zakriknuté od smrti otca? No, oni sa budia zasnúť kričia na otca. No, ťažké to je raz pre nich. Oni ho vlastne aj našli. Tieto malé dve škvrňatá našli otca? Ja keby som ho našiel, som ešte vyklapaný teraz. A oni dvoje ho našli. Spali s ním. Na vedľajšie posteli je spolu v izbe. Vás, že nechala mama pred 6 rokmi už? Tak 5-6, nejak takto to bolo. Hm. Ona odišla, vykašľala sa vyslovene, že... Totálne. Fakt? S otcovým bratom. So švagrom ušla. Bola na otcovom pohrebe? Čo ťa čaká? Vieš si to nejak tak domyslieť do dôsledkov, aké budú tie ďalšie roky? Lebo ten my, no, to je tak 10 rokov teraz, tak tvrdších. Tvrdších. No. Nájsť si prácu. Makať. Ty berieš na seba veľký záväzok proste. Som najstarší. Musím to dokázať. Máš vôbec na to, aby si to platil teraz? Tak elektrinu 50 eur mesačne. Som si bol teraz dať na svoje meno, bol ešte na babkine, som si vybavil 50 eur. Keď budem akurát sa svoju dávku 60, tak z toho. Ty z tej dávky 60 no. Zaplatíš 50 elektrinu, no. Zostane ti 10 eur. Tak. A ty vlastne úplne, že urgentne čakáš na to, aby proste vám začali chodiť nejaké dávky, tieto sirotské a tak ďalej. Ešte, no čakám na to ako, hej. Musí prísť rozhodnutie. Koľko to môže trvať? Mesiac, dva, tri. Aj v takejto situácii, v akej ste vy? A keď som žiadal, či nemajú nejaký fond, či by mi pomohli. No. Nie, poberú deti. Radšej nepýtam nič, bo zoberú. To znamená, ty radšej nejdeš pýtať peniaze od úradov, no, rôznych takýchto sociálnych. Lebo by to skončilo tak, že by ti zobrali deti. No. No okej, okay, tak ale z toho vyplýva pre nás záväzok, že musíme pomôcť. No preto to také ťažké, ťažšie prežívala, iznašala. Bolo to ťažké pre ňu. To v kuse bola len doma, stále len doma, nikde nič nebola vôbec. Vlastne to celý svoj život bola len doma. Nemala možnosť niekde ísť. P-
Profesor Vlado Krčméry, Vysoká škola Svätej Alžbety. Vlado, som nesmierne rád, že ste sa ako škola rozhodli pomôcť práve tejto rodine. Môžeme si povedať o tom pár slov, tak aby sme nemokli. Môžete pozvať k ním domov? My sme ich už zobrali na výlet, tie detičky. Rád. Pozeráš na tento príbytok? Vlado, mám pocit, že to je šialené trochu. A mne je z toho asi o to viac smutno, že ak by toto absolvovali takýto typ života dospelí ľudia, tak si poviem, je to akoby ich rozhodnutie. No tak dospelý človek sa vždy môže rozhodnúť, môže utiecť, ako ich matka napríklad. No, ale tu žijú 4 deti. Dvere nemajú do domu, pretože im tie dvere padali s pantou a chalan mi hovorí, no mali by padnúť na hlavu mojej 10-ročnej sestre, tak som ich dal preč radšej. Tak oni proste luftujú. To je taká prvorada vec, ktorú by sme chceli spraviť, je túto kuchyňu. Naozaj ju proste zariadiť a vybaviť. Všetkým bude nám šťou, keď budeme toto vybaviť. Som ti nesmierne vďačný, že sa do toho zapájate, pretože no, čo ti poviem, toto je naozaj až v rovine takej, ja neviem, či ne až záchrannej. Človek nepovedal, že sa tu dá bývať. Tu bývajú dvaja malinky. Áno, treba povedať, že veľakrát v Nairobi vidíme, že lepšie bývajú v tých slamoch. To je strašná zima za to. No, tak veď preto to chceme vybaviť kúrením. A chceme to vybaviť ešte plus s jednou izbou dole nábytkom, ktorý by splnil nejaké základné kritériá. Jasne. To znamená vymeniť postel, vymeniť všetky matrace, dať im tú skrine tým deckám. No vieš, proste zúfolniť to. Dole sedačka. To je strašná zima za to. No, tak veď preto to chceme vybaviť kúrením. A chceme to vybaviť ešte plus s jednou izbou dole nábytkom, ktorý by splnil nejaké základné kritériá. To znamená vymeniť postel, vymeniť všetky matrace, dať im tú skrine tým deckám. No vieš, proste zúfolniť to. Dole sedačka. Není o čom. Mám pocit, že ich zachránime, a to nepreháňam, ich zachránime pred tým odchodom do detského domova, že tie deti zostanú spolu a budú tu s tým najstarším bratom. Ja som za to vďačný, lebo však tá krízová intervencia na Slovensku má taký istý význam ako aj v treťom svete. Nás poznajú väčšinou z tretieho sveta. Hej, čo je trocha škoda, lebo okolo Bratislava máme 3 útulky pre bezdomovcov, máme ďalšie 2 azylové domy na krízovú intervenciu. Teraz sme dobudovali v Jarnej dom pre krízovú intervenciu, takže Slovensko to potrebuje takisto ako kraj tretieho sveta. Ďakujem veľmi pekne za ne. A ja ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za tieto. No, ja si idem v tejto chvíli vlastne už nainštruovať ľudí, ktorí sa nám tu tomu budú venovať, pretože majú na to, no, povedzme 2 dni, aby tu z toho vyčarovali veci, ale my sme tu na malé zázraky, tak verím, že sa nejaký podarí aj teraz. Nazdar, chlapi, zdravím vás. Vítajte v Kalave. Nech sa páči. Poznám obecného rozhlasu. Obecný úrad v Kalave oznamuje našim občanom, že v priebehu dnešného dňa prebiehajú práce na príprave relácie televízie JOJ v 7. nebi. Na našom bývaní mi vadí najviac to, že nie je to tam bohuje ako aj zima. Máme jednu funkčnú pec v celom veľkom rodinnom dome. Nie je bohuje ako financie, takže ani bohuje ako koľko dreva nemáme zatiaľ. Tak celkovo tá úroveň toho. Pomáha sa rodine Janošovcov s riešením bývania. Radi uvítame pomoc s upratovaním maliarskými, stolárskymi a inými drobnými pracami pri ich dokončovaní. Vopred vám ďakujeme. Postupne ma čaká všetko tak, aby som to troška zrekonštruoval, aby sme mohli žiť ako ľudia, jedna normálna fungujúca rodina. Za naukou sme šli všetci ako prvýkrát. O chopku som počul, ale nebol som tu nikdy, bol som to prvýkrát. Zažitok to bol fajn, len škoda tej hnoj a takého počasia.
poriadna kosa. Na zimu sme zvyknutí, pretože zimy sú tvrdé a doma máme čo robiť, aby sme dom vykúrili. Ale toto nás prekvapilo, fakt. Oblečenie som zatiaľ s deckami kupovať nebol. Zatiaľ nosíme len to, čo nám donesú alebo dajú. Čo to bude? Bundička, nohavice? Bundy, nohavice na zimu. V takejto farbe alebo takéto ružové? Tá je pekná. Takáto? Z tohto, dobre? Čo by som im kúpil, tak na zimu teraz veci, pretože nemám na zimu pre nich veci. Že by mali čo obesť. Lebo zimy sú zlé. No a koľko to všetko stojí? Ty si nerobte starosti, to zaplatí rozboril. Čaute, decka! Keď máme večer, ideme sa navečerať, máme na večeru zvyčajne to, čo som varil na obed. Potom hore, ešte buď predtým, alebo potom spravíme úlohy s deťmi a umyť spať. Keď som tam videl ceny za mýza, také ceny by sme mali čo jesť týždeň doma, ako je. Dobrú chuť. Také bolo to nezvyčajné, nemal som prožito s deťmi byť buď tak v reštaurácii. Nemôžem si na to také dovoliť niečo také. Prvýkrát mali takú možnosť, aby im niekto niečo dal. No, keď som ju videl ako večeria a jaká je šťastná, tak ja som bol z toho šťastný, že je šťastná. Že sú všetci šťastní, spokojní. Ich sen, že by sa to konečne všetko dalo dokopy. Bo mi rozprávali, že mám s ním spraviť niečo, že by nešiel do domova. Im ide o to, že by mi ich konečne dali, natrvalo, a že mám ich istotu, že majú istotu, že ich nikto nezoberie. A že by bolo dom všetko v pohode a fungovať proste ako normálna rodina. Som mladý, silný, tak si verím, že sa mi to podarí. Raňajky sú na stole. Stávame, princezna. Obec sa podol. Spravil som ti tvoje obľúbené palačinky. Väčšinou ráno stávame okolo 6.20, 6.30. Spravím, zabudím deti, spravím medzi tým 10. kým sa obleču, pripravím do školy a idú. Poupratujem, navarím a už robím koho domov niečo, keď mi treba. No a v poslednej dobe bolo toho dosť. No v týchto dňoch ma najviac zaťažuje to, aby som dal dokopy ten dom, aby videla sociálka, že majú podmienky ako vyhovujúce pre ten dom, že by mohli by ostať so mnou a že by mi ich nezobrali. Proste, že by som mal deti aj dom v poriadku, že by sme žili. Všetko robím preto, aby do toho domova nešli. Aby ostali doma so mnou. Dobre, položme to. Dobre, a teraz zľava celkom. Pomalovaný je konečne.
Ty vole. No čo pojede? To som nečakal. Lukáš, 2 dni sme to robili. 2 dni. Aj v noci. Lukášova izba. Moje? No a sedíš. No tak, teraz vaša. No, som veľmi prekvapený z toho všetkého, čo sa tu ako udialo. Deti to tak veľmi neprejavujú, ale vidno na nich, že sú dosť šťastné. Aká je veľká zmena predtým a teraz. To som ani ja nečakal takúto zmenu. Takže, wow. No, milí susedia, priateľia, chcem sa veľmi všetkým poďakovať za nás všetkých, že ste tu makali 2 dni, 2 noci. Veľmi si to cením z toho srdca. A keď budete niečo potrebovať, som tu pre vás. Ani som svoj život, som ani v poslednej dobe nepozeral na svoj život. Pozeral som hlavne na nich. A už môj život už... Nie, už niečo len bude, no. Na prvom mieste oni sú. Privítajte prosím v tomto štúdiu 4 deti, ktoré možno vďaka tejto intervencii už si môžu povedať, nie sme na tú káru bolesti same. Janko, Lukáš, Dominík, Tamarka. Čau, rodina. Čau. Ahoj. Jano Seba, čau. Čau. Počúvaj, som hrdý, že ťa pozvám, chlapko. Hej. Si skvelý. Ďakujem. Tami. Máš bohovského brata. Čau, ahoj. Dominík, ahoj, čau. Chce vás Lukáš, čau. Nech sa páči, poďte si sadnúť. Ja som pociťoval takú veľkú úctu k tomu tvojmu rozhodnutiu. Ty si ani v priebehu tých 2 mesiacov ani na sekundu nezaváhal, robím dobre, pretože tebe sa na hlavu zosypali veci, ktoré si predtým nemal šancu vedieť riešiť. Tak nezaváhal som ani na sekundu. Vedel som, že tu robím správnu vec a pre svojich súrodencov, tak vedel som, že tak to má byť. Na konci, keď tam prišli tí susedia a medzi nami teda tá pomoc zo strany dediny bola naozaj veľká. Tam, keď sa to vyhlásilo v rozhlase, tak všetci sa začali schádzať a bolo tam niekoľko desiatok ľudí a proste všetci makali. Bolo to úžasné. A ty, keď si tým ľuďom ďakoval, tak ty si sa poďakoval a jedným dýchom si povedal, a keby ste niečo odo mňa potrebovali, tak ja vám pomôžem. Jano, zmenili sa ti životné hodnoty? Takéto základné nastavenie. Možno v zmysle zodpovednosti. Tak, zo dňa na deň, 3 decká. Veľká zodpovednosť, ale myslím si, že mám na to dokázať to, aby som to dotiahol do dospelosti s nimi. Máš úžasné sebavedomie a to je strašne dôležité asi v tomto. Ja by som ti chcel predstaviť niekoho, vďaka komu sa proste urobila naozaj mnohotisícová intervencia. A chcel by som vás zoznámiť s tým človekom. Profesor Krčméry z Vysokej školy Svätej Alžbety. Privítajte ho, prosím. Zoznámte sa. Ahoj. Veľmi si ťa vážim. Lebo si dokázal viac ako ja. Vladino, nech sa ti páči. Pozdravujem ťa, Vlado. Vlado, jedna vec je o veciach počúvať. Iný je okamih vidieť na vlastné oči tragédiu toho bytia. Áno, na jednej strane bol človek samozrejme prekvapený z toho, čo videl. Na druhej strane videl niečo krásne. 2 momenty. Prvý moment, a to je tá zodpovednosť syna, ktorý preberá tú starostlivosť za rodinu. A druhé krásne, čo sme videli, tá úžasná solidarita tej obce. Ja chcem vzdať hold a poklonu
Kalave, že po takom peknom vyhlásení sa ukázala taká solidarita. A v tom niekedy je takéto tajemstvo utrpenia. Keď sa ma veľakrát pýtajú, že prečo je vo svete utrpenie, ktoré na prvý pohľad je nezmyselné, tak krásna odpoveď na to je to, čo ste ukázali. No preto je tu medzi nami utrpenie, že takto sa môže zjaviť tá nádherná solidarita. Takže to je príklad, ako skutočne krásne si vedia ľudia pomôcť a koľko je na Slovensku dobrých ľudí. Chcem sa vám veľmi ako škole poďakovať za túto pomoc, pretože tá pomoc naozaj bola veľká a pridávali sa k tomu dedinčania a kalavčania teda. Ale druhá vec je to, že samozrejme to by sa proste bez toho vášho základného vkladu nepodarilo. Nesmierne ti ďakujem za túto rodinu. Keď si mi zavolal, ja som sa opýtal, bol práve čas veľmi dobrý, keď si mi zavolal. To bol čas, keď sa rozdeľovali odmeny za vedecké publikácie. Čo z toho vyplnil? Ideálny čas, lebo ja keď som vypustil takého Gina, tak zrazu všetci, čo mali dostať, skoro všetci, skoro, 90%, čo mali dostať odmeny, povedali, že chcú, aby sa to na to použilo. Takže ja musím povedať, že veľmi ďakujem zo srdca našim zamestnancom na Vysokej škole Sv. Alžbety. Prvý bol rektor, prvý rektor povedal, že nedávajte mi odmenu, že ide to týmto smerom. A za ním išli všetci. Takže ja im zo srdca ďakujem a zase a ďakujem tomuto krásnemu príkladu. Keby sme nemali takýto príklad zodpovednosti a solidarity, my by sme zostali len možno, že tam taký, by som povedal, mŕtvý profesori. Ďakujem všetkým teda akademickým pracovníkom, ktorí teda takto k tomu pristúpili. Jano, chceš sa ty prihovoriť? Áno, áno. Vladovi. Ja vám chcem z toho srdca poďakovať v mene mojom a mojich súrodencov, že vďaka vám môžeme konečne žiť ako normálna, šťastná, fungujúca rodina. Je to pre nás čest, ďakujem pekne. A máte k nám otvorené dvere do školy. Budete za chvíľu v takom dobrom veku. Decka, neurazíte sa darčekom. To je dobré. Ty si bežec, hej? Ty dávaš normálne akože polmaratón každý deň, ten Lukáš. Profesionálne bežecké tenisky. Už aby som bežal k tebe a dal tým, že? Nech sa páči, to je pre teba. A niečo pre Dominika a Tamarku. Môžem poprosiť Anielika, lebo ja som teda počul... Ja som počul, po čom vaše srdce piští. Pre teba, ty musíš byť v kontakte, vieš, lebo ako proste veliteľská základňa, ty ako musíš byť v kontakte... Bez spojenia nie dvelenia. Bez spojenia nie dvelenia, tak prosím ťa jeden dotykový, taký velice imidžový, hej, nech sa páči. Prosím ťa, príjmi 1000 eur na nákup potravín. Nepoviem, že užívajte, to je nezmysel, to by bolo nepresné, ale... Využite podľa takej už tvojej rozumnosti a rozumu, lebo ty ho v sebe máš. Chcel by som teraz aj vyzvať priateľov, ktorí sa na nás pozerajú. Existuje naša taká kontaktná, dobrá spolupráca s portálom Ľudia ľuďom SK. Ak teraz kliknete na portál Ľudia ľuďom SK, tak tam nájdete už účet, ktorý je vytvorený práve pre tieto deti. Viete, ja som naozaj z minulosti, povedzme minulý mesiac, sa to tak nádherne ukázalo aj v tých posledných reláciách v Siedmom nebi. Tá spolupatričnosť, ktorá vládla v Kalave, tá môže možno potom dnešnom vysielaní akoby zasiahnuť proste Slovensko. Ak sa chcete pridať, tak to prosím urobte. Toto je naozaj až o takej možno záchrannej akcii pre túto rodinu. Niekto nám musel písať. No, kto asi? No, kto asi? Tak neviem, čo ideme zatipovať, alebo... Typovať, neodvážim sa typovať. Možno poviem niekoho a bude tam niekto iný. Áno, tak. Takto, takto, aby z toho nemal prípadne ten človek, ktorý je za dverami akože zlý pocit, hej? No, áno. Takže typovať nebudeme. Nie. Možno deti. Že by deti písali? Ja, že by deti typovali? No dobre, tak však skúsim. Lukáš. Nemám šajnu. Poviem jedinú vec. Je to niekto, kto napriek tomu, že je generačne trošku inde, áno, ako si ty, hovorí o tebe s veľkou úctou a hovorí, že si teba ako osobu nesmierne váži za to rozhodnutie v jednej sekunde ísť a začať sa starať o deti. Tak zavolám toho človeka, dobre? Darkyňa môže prísť k nám?
Vysnívala si to ty a já sice ty pohnutky poznám, ale možno, že by jich mal počuť Jano a ostatné děti. Velmi mi na vás záleží, hlavně na tebe, Janíkovi, že jsi se stal otcom trom děťom. Si nesmírně vážím tvoje rozhodnutí, které bylo automatické bez toho, aby si rozmýšlel, co dělej. Tak já se chcem velmi z celého srdce poděkovat, drahá Mira, že si to napísala do toho, v 7. dědy. A že si nám poskytala šancu mať žít lepší život. Za to ti velmi pěkně děkuji. Já a i moji sourodenci. Budem rád v tomto případě naozaj speciálně, ak využijete ten kontakt ľudia ľuďom a pomůžete tejto rodině, myslím, že společně urobíme perfektnú vec. Jano, opatrujte se, nech se vám darí. Drahomíre, ďakujem.